Správy televízie Severka. Futbalisti Emeška Žilina odohrali posledný prípravný zápas pred novou súťažnou sezónou na domácom trávniku. Šošoni zlomili svojho súpera z Bielsko-Bialej až v druhom polčase. Do toho vstúpili s kapitánom Viktorom Pečovským. Najskôr Jusuf Otubanjo zmenil skóre po prihrávke Ivana Diaza na 1-0. Poliaci mohli vyrovnať v 66. minúte po priamom kope, ktorý zneškodnil múr pred Milošom Volešákom. Pokutový kop a presná strela Denisa Vávra, ktorý pridal svoj druhý gól v príprave, posunula Žilinu do dvojgólového náskoku. V 90. minúte prišla ešte individuálna akcia Nikolása Špaleka, ktorý strelil tretí gól a spečatil tým konečné skóre 3-0 pre domáci tím. Najbližšie Šošonov čaká súper z Dunajskej Stredy, s ktorým sa stretnú 17. júla na domácej pôde. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.